potem ci pokładamy. Można spokojnie na jeden powrót? Se na nas chystáte, že? Ano. Vážené dámy, vážení páni, srdečne vás vítame na tlačovej konferencii predsedu Národnej rady Borisa Kollára a ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Milana Krajniaka k téme podpora výstavby inkluzívnych detských ihrísk Rodinka. Nech sa páči, pán predseda. Ďakujem pekne. Smerodina je prorodinná strana a preto sa snažíme pomáhať rodinám. Snažíme sa pomáhať v štyroch základných oblastiach. Je to zvýšenie príjmov rodín, šetrením nákladov, šetrením času a podporovaním spoločného zmysluplného rodinného života. Aby som to rozviedol a uviedol do takých podrobností, zvýšením príjmov, tak je to prorodinný balíček, zvýšenie prídavkov na deti, zvýšený daňový bonus na deti, zvýšené príspevky na stravné na deti a po druhé je to tehotenský príspevok. Šetrením nákladov rozumieme hlavne znížením zrážok exekútorov na polovicu, zrušenie doplatkov za lieky, bezplatné dlhové poradne. Šetrením času. Je to elektronická PNK, nemusia chodiť s papierovým lístkom k lekárovi, do práce, sociálne poisťovne, potom je to automatický príspevok pri narodení dieťaťa, pokiaľ sú k dispozícii všetky potrebné dáta. Nemusia chodiť po úradoch a tým pádom rodiny šetria čas. No a potom je to podporovanie spoločného, zmysluplného rodinného života. A to sú tie detské ihriská, rodinka a rodinné poradne. A konkrétnosti teraz vysvetlí pán minister. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Vážené dámy a páni, viete, že toto je naša srdcová záležitosť, pretože keď začala fungovať pred vyše 2 rokmi táto vláda, tak na ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny nebol ani jediný titul, ktorým by sme, na základe ktorého by sme zákonným spôsobom vedeli podporovať rodinné aktivity. To znamená také aktivity, kde rodina môže stráviť čas spolu. Či už sú to rodičia, starí rodičia, deti. Preto sme už v minulom roku v 2 vlnách pridelili viaceré dotácie na detské ihriska. Tuto máte to regionálne rozloženie. Minulý rok na jar to bolo 55 ihrisk, viac ako 2,2 milióna eur. V lete sme pridelili dotácie na ďalších 51 ihrisk s celkovou sumou 2,3 milióna eur. A v útorok sme rozhodli o pridelení ďalších 117 ihrisk alebo dotáciu na ďalších 117 ihrisk v celkovej sume viac ako 5 miliónov eur. Čiže celkovo, keď sa na to pozriete, tak to máme regionálne takto pekne rozložené po celom Slovensku. Celkovo je to viac ako 9,5 milióna eur a dokopy 223 detských ihrisk Rodinka. Veríme, že toto bude taká vec, ktorá naozaj umožní tráviť čas viacerým generáciám, deťom, starým rodičom, rodičom a takisto aj deťom, ktoré majú nejaké zdravotné postihnutie, pretože viaceré prvky týchto ihrísk sú inkluzívne. Tam inkluzívny kolotoč, inkluzívna hojdačka, pieskovisko, to znamená, každé dieťa sa môže na tomto ihrísku hrať bez ohľadu na to, či má alebo nemá nejaké zdravotné postihnutie. Aby ste si vedeli predstaviť ešte ďalšie dáta, v tejto vlne, v tejto tretej vlne, takéto je rozloženie po jednotlivých krajoch. Tie dáta samozrejme dostanete k dispozícii. Vidíte, toto je celkovo vlastne na všetkých tých viac ako 200 detských ihrísk, akým spôsobom je to po krajoch rozdelené. A pre zaujímavosť sme vám ešte chceli ukázať, že obce a mesta celkovo v tejto vlne dostali 113 detských ihrísk. Mohli žiadať aj občianske združenia a cirkvi. Celkovo je to rozloženie takéto. A úplne v
počas všetkých troch vln obce a mesta 213 ihrisk, občianske združenia 3 a cirkvi 7 detských ihrisk. Tu na záver máme taký prehľad, vlastne, aké milníky boli, a ja s potešením vám viem oznámiť, že vlastne prvé dve detské ihriska sme už boli otvoriť. Prvé bolo vo Výglaši, Výglaš Pstruša, a druhé bolo v obci Golianovo, to je v Nitrianskom kraji, kúsok za Nitrou. A priebežne teraz vlastne sa budú všetky tieto detské ihriska otvárať. My pridelíme dotáciu, robíme službu pre týchto žiadateľov aj v tom, že im poskytneme projekt, ale obstarávajú si ho sami. To znamená, že my nerozhodujeme o tom, kto to detské ihrisko bude robiť, obstarávajú si to podľa projektovej dokumentácie jednotlivé mesta, obce, cirkvi, občianske združenia. A pre vašu informáciu, keď sme sa rozprávali s niektorými tými výrobcami, ktoré tie detské ihriska dodávajú potom priamo tým mestám a obciam, tak to je pomerne náročná vec, keďže základným materiálom je tam drevo, agátové drevo. Trvá to niekoľko mesiacov vlastne vyrobenie takéhoto detského ihriska. Väčšinou to tí výrobcovia robia tak, že si to u seba doma akoby predpripravia a na mieste to potom až montujú. Je tam potrebná aj spoluúčasť, a tú spoluúčasť sme urobili takým spôsobom, že žiadatelia zodpovedajú za dopadové plochy. To znamená, my dodáme vlastne dotácie, projektovú dokumentáciu, všetko, ale tie terénne úpravy a dopadové plochy, ktoré musia byť bezpečné, to je na tých zriaďovateľoch alebo tých žiadateľoch, ktorí o to žiadajú. Takže tešíme sa, že v priebehu leta a vlastne až do začiatku zimy pravdepodobne otvoríme do 100 detských ihrísk a v budúcom roku potom vlastne tieto ďalšie. Nech sa páči, priestor pre novinárske otázky. Zuzelka, televízia Markiza, dobrý deň. Teraz spomínali ste, že financujete, ohlasujete nové detské ihriska. Asi každého zaujíma možno tematicky podobná vec, nájomné byty. Tam sa možno kedy bude prvá tlačovka, kde budete ohlasovať výstavbu nájomných bytov? No, nech sa páči. Môžem vám povedať presný časový harmonogram, ktorý sme približne pred týždňom predstavili s pánom podpredsedom vlády Holím na tomto mieste. Bola zriadená na vláde už agentúra na podporu, štátnu podporu nájomného bývania. Na základe toho sa prihlásili 4 investori v celkovej sume, alebo ten objem finančných prostriedkov je 6 miliard eur. To je prvých 40 000 nájomných bytov. Po rokovaní s týmito investormi sa pripravia nariadenia vlády, ktorými musíme stanoviť cenové mapy. Na základe týchto cenových map vlastne bude v rôznych regiónoch rôzna výška toho regulovaného nájomného, pretože náklady na bývanie sú v rôznych regiónoch rôzne na Slovensku. Najvyššie sú samozrejme v Bratislave, najnižšie na východnom Slovensku. Na základe toho my stanovíme potom ako vláda kritériá, to znamená, kto je oprávnený žiadateľ o takýto nájomný byt, pretože on musí splniť finančné kritérium tak, aby v tom jednotlivom kraji podľa toho, aká bude výška nájmu, vedel garantovať, že má príjem na to, aby to nájomné dlhodobo platil. A najneskôr v decembri tohto roku bude zriadený alebo spustený oficiálny rezervačný portál na tieto nájomné byty. To znamená, keď sa tam ten oprávnený žiadateľ, ktorý spĺňa tie finančné kritériá, že je schopný platiť nájom, čo ja viem, na jedno, dvoj, trojizbový byt, podľa toho, ktorý si vyberie v tom konkrétnom projekte, a zaregistruje sa tam, tak ten byt má poistený, už mu ho nikto nevezme. Budú v tom hotové byty, budú v tom byty, ktoré budú v procese výstavby, ale budú to reálne projekty, ktoré existujú. Čiže buď to môže to byť aj hotové byty, ale môže to byť aj projekt, ktorý ešte bude vo výstavbe a teda bude si musieť pár mesiacov počkať, kým to bude dokončené. Čo sa týka reálnej výstavby, tam to ešte odhadujete na toto volebné obdobie, teda v prípade, že by sa dokončilo? Hovorím vám, že reálne to vidím tak, že v decembri sa prví ľudia zaregistrujú záväzne v tomto rezervačnom portáli s tým, že budú vedieť, do ktorých bytov sa v priebehu pár týždňov, mesiacov môžu sťahovať. Prvý to bude rozhodne už budúci rok. Pán redaktor, pri všetkej úcte, my to nerobíme preto, aby sme tým získali voliča vo voľbách 2024.
Robíme to pre rodiny, ktoré tu budú aj v roku 24, 26, 29, 30, 35 a tak ďalej. To znamená, že my sme dnes odštartovali systém tých nájomných bytov, lacných nájomných bytov, aby ľudia mohli bývať. A je nám jedno, či to stihneme do týchto volieb, alebo to sa stihne do ďalších, alebo do ďalších. To znamená, že to sa naštartuje a kontinuálne sa bude nabalovať tá snehová gula. Myslím, že tam sa dá počítať až do 200 000 bytov je požiadavka alebo potreba. To znamená trhu, to znamená, že kým sa to nevyplní tých 200 000 bytov, tak dovtedy to kontinuálne bude prechádzať rôznymi vládami alebo rôznymi koalíciami, ktoré prídu aj po nás. To znamená, že my sme slúbili, že tie byty prinesieme, my sme to teraz urobili a už je to len otázka času. To znamená, že my sme tento slúb splnili a to je dôležité, že tí ľudia budú môcť sa takto zaregistrovať a lacne bývať. A či to stihneme do týchto volieb, my nebudeme robiť 2 týždne pred voľbami, ako robil Fico, 14. dôchodok alebo 13. dôchodok. To určite od nás nečakajte. Nejakú Proger TVS. Čo sa týka kritérií na tie dotácie, tak aké boli, pán minister? Jediné kritérium bolo, alebo teda boli splnené podmienky žiadosti. Museli ste byť mesto alebo obec, občianske združenie alebo cirkev. Museli ste garantovať to, že máte právny vzťah k tomu pozemku, na ktorom, alebo že máte ten vhodný pozemok, na ktorom to ihrisko môže stať. Buď ste majiteľom toho pozemku, alebo ho máte v prenajme, alebo máte podpísaný nejaký iný typ zmluvy, kde môžete garantovať, že tamto ihrisko môže byť. Mimochodom, tie pozemky mohli byť rôzne, to znamená, aj prispôsobujeme tie projekty podľa toho, že aký tvár, alebo či je to svahový pozemok, alebo rovinatý. Podstatné bolo, že mali k tomu vzťah. Ďalšia vec, museli garantovať tú spoluúčasť a to boli v zásade všetky nutné podmienky a na základe toho potom už sme rozhodovali. Snažili sme sa zohľadniť regionálne kritériá, aby to bolo pokiaľ možno rovnomerne rozložené po Slovensku. A snažili sme sa zohľadňovať, pokiaľ to išlo, to, aby v tom danom meste alebo obci bolo čo najviac detí, tak povediac. Že tam žije čo najviac detí, alebo je tam priestor v prípade, ak je to nejaká lokalita, že kde ľudia chodia tráviť voľný čas, tak aby jednoducho to ihrisko malo využitie. Čo sa týka dodávateľa, ja viem, že si to vyberajú práve tie subjekty, ktoré požiadali, ale keďže je to taký, keďže ten projekt je jednotný, tak vy máte informáciu, že je ten dodávateľ rovnaký vo väčšine prípadov? Nie, nie. Myslím, že na Slovensku je zhruba asi, aspoň čo máme informácie, asi 5 dodávateľov, ktorí sa akoby hlásia do tých ich verejných obstarávaní alebo súťaží, ktoré robia. Najväčším tým časovým problémom je práve to, že nie je dostatok tých zhotoviteľov, ktorí by boli schopní taký počet detských ihrisk v reálnom čase tak rýchlo vyrábať, pretože je to naozaj pracné. Keď sme sa na otvorení ihriska v Golianove, kde pozvali aj toho zhotoviteľa, s ním rozprávali, že akým spôsobom to on vlastne pripravuje, koľkých ľudí na to musí zamestnať, tak je to celkom zložitý proces a keby ich bolo viac, boli by sme len radi. Dokonca je to tak, že samotní tí úspešní žiadatelia niekedy sa snažia s nami radiť, že či nevieme im dať tip ešte na niekoho ďalšieho, kto tie ihriska vyrába, aby to mohli mať čím rýchlejšie. Ja sa možno tak úsmevne opýtam, ale je to vážna vec, keď to teda už prezentujete tieto štátom financované ihriska ako úspech strany Sme rodina, tak ste nerozmýšľali zmeniť ten názov na Sme rodinka? Rodinný inkluzívny areál je názov tohto ihriska, preto je to rodina, preto je to rodinka, pretože to je skratka z názvu rodinný inkluzívny areál. Tento názov, ja som sa pýtal kolegov na ministerstve, aby dávali tipy, viacerí dali tipy, ako by sa to ihrisko mohlo volať a zhodou okolností toto vymyslela jedna naša kolegyňa, ktorá nemá zo Sme rodina absolútne nič spoločné. Pýtam sa preto, lebo či sa neobávate, že už prekračujete ten rámec, tú úroveň toho, kedy už strana prezentuje svoje, sa prezentuje prostredníctvom štátnych peňazí. Lebo aj ten fond na tých ihriskách je podobný ako váš stranícky. Je tu pán predseda parlamentu, ktorý v zásade kompetenčne s tým nič nemá, je predseda strany a chodíte vlastne prezentovať tie ihriska. Či sa nebojíte, že prekračujete už tieto medze propagácie strany za štátne? No tak snáď nemyslíte vážne, že keď máme niečo vo volebnom programe a potom to splníme, takže by sme to mali tajiť. Tak samozrejme, že sa tým pochválime a budeme sa tým chváliť a prezentovať to, že to, čo sme ľuďom splnili, to, čo sme ľuďom slúbili, tak im to aj splníme.
Ja si myslím, že sa k tomu hrdo budeme hlásiť, lebo je to jedna z vecí, ktorá na Slovensku absolútne nebola. Štát žiadnym spôsobom nepodporoval trávenie voľného času rodín, detí. Nebola ani jediná forma dotácie, ktorú by mohol poskytnúť na napríklad trávenie letných táborov, ktoré pre deti organizujú rôzne občianske združenia. Ja som hrdý na to, že sme to urobili. Veď to bol deficit, to bola hanba, že 30 rokov po založení tohto štátu, napriek tomu, ako o tom všetci rozprávali, nebol jediný titul, na základe ktorého by sme mohli podporovať rodinné aktivity. Je to posledná teda výzva, alebo teda povede ďalšie, neviem, či to zaznelo. Bude ešte ďalšie? Každý rok žiadame peniaze od ministerstva financií v návrhu zákona o štátnom rozpočte. Budeme žiadať aj na budúci rok, lebo samozrejme môžeme prerozdeliť len toľko, koľko peňazí buď vyjednáme v zákone o štátnom rozpočte, alebo už 2 roky po sebe je to tak, že koľko si ušetríme na iné aktivity v rezorte, alebo podarí sa nám ušetriť peniaze, tak tie potom používame na tieto detské ihriska. Ja by som chcel ešte doplniť pánovi redaktorovi, že budeme sa tým chváliť. Áno, nebudeme to zamlčiavať. A nemáme sa prečo hanbiť, pán redaktor, nemáme. Preto, lebo niečo konečne táto vláda robí a treba to o tom aj informovať. Lebo novinári majú väčšinou snahu len negatívne informácie prinášať, ako niečo nefunguje, ako sa niečo rozpadá, ako niečo nejde, ako nikto nepomohol. No, tak ja si myslím, že ľudia potrebujú dostať aj pozitívny signál do tejto ťažkej doby. To je jedna vec. A druhá vec, nevenujeme sa len rodinám, malými deťmi, ale aj dôchodcom. Ja som bol na stretnutí s pánom ministrom financií Matovičom, dohodli sme sa, že v septembri sa stretneme s vedením jednoty dôchodcov Slovenska a budeme riešiť otázky aj napojenie tejto organizácie na štátny rozpočet. Budeme riešiť navýšenie prídavku, to pôjde cez ministerstvo práce, navýšenie na, tak myslím, že to je 50 eur na 100 eur by mal byť navýšený prídavok na myslím, že na liečebné pobyty. Potom riešili sme aj možnosti 14. dôchodku. A o tomto všetkom budeme hovoriť s vedením a s predsedom jednoty Slovenska, ministrom financií je tomu naklonený a pevne verím, že po rokovaní sa nám to podarí nejakým spôsobom presadiť a budú chránení alebo budú na tom lepšie aj naši dôchodcovia. To znamená, že my nerobíme len pre mladé rodiny, ale aj starí rodičia sú súčasťou rodín a rodiny. A pochválime sa s tým samozrejme. Určite áno. Holubová Natália, Rozhlas. Pán minister, možno som to prehliadal. Ja sa len chcem spýtať technicky, že či tie dotácie sú pre každého žiadateľa rovnaké? Nie. Je tam limit, maximálny 50 000 eur. To je vlastne, my sme to robili tak, že sme napočítali zhruba ten projekt s tými hracími prvkami, ktoré tam sú, že koľko asi môže stať, keď si ho vlastne obstarávajú. Ale niekto môže mať menší pozemok. To znamená, viacerí žiadatelia žiadali aj, že požiadali o menšiu sumu a naskladali si tie jednotlivé hracie prvky tak, že tá suma je menšia. Maximum je 50 000, ale mohli žiadať, koľko im to vyšlo. Ak ste hovorili ešte o tej možnosti, že ste sa sústredili na, dajme tomu, na to mesto, na tú obec, že aký počet detí tam je približne a tak ďalej, je možné, že sa aj zmestia napríklad do dvoch ihrisk? Ak by boli, že dve, viete, že nielen jedno ihrisko, ale že by sa to rozložilo. Je takto, vo väčších mestách je to, myslím, že v Bratislave, ak sa nemýlim, a v Košiciach sú viaceré ihriska. Samozrejme, že a stále je to... by tam bola tá suma tých 50 000. Vždy na jedno je 50 000, áno. Aha. Maximum je 50 000 na jedno. Mesta nám väčšinou avizujú, alebo takí väčší žiadatelia, ktorí robia iné aktivity, že napríklad, že ešte si niečo doplatia. To znamená, to vlastne splnia projekt, to, čo my sme pripravili, tam je a ešte k tomu dorobia ďalšie veci. Tomu sa nebraníme, samozrejme, že keď si to oni rozšíria ďalej, tak to je už potom na ich rozpočte. A tiež rozpočte. Podmienka musí byť, že by mali mať teda ten projekt asi vizuálne rovnaký, podobný. Či? Ten projekt je vizuálne rovnaký, ale nemusí byť rovnaký v tom, že tie prvky sú rovnako od seba vzdialené, rovnako natočené. To vychádzame z toho, umožníme im to prispôsobiť si podľa toho miesta, ktoré je. To znamená, že on sa dá prispôsobovať. Aj podľa toho napríklad. Najväčším prvkom je taká veľká loď, ktorá tam je, taká hracia loď. Niektorí si povedia, že nemajú toľko miesta, že by ju tam zoberú si len tie ostatné a prispôsobia si to podľa toho, aby sa im to do toho priestoru zmestilo. Je tam jedna podmienka, ktorú som ešte zabudol povedať. Podmienka je, že napríklad môže to byť v areáli školy alebo škôlky, keď sa tak obec napríklad rozhodne, ale musí to byť prístupné v
v čase, keď vlastne nefunguje škola alebo škôlka, alebo je víkend, verejnosti, aby sa tam vlastne deti dostali. Ďakujeme za vaše otázky a za vašu účasť. Želáme vám ešte príjemný deň. Pekný deň. Ďakujem pekne, pekný deň.